Sú, to sú na internete také paródie na tieto romantické požiadania o ruku, lebo vieš, že zapadá slnko, more, hojdačka oblepená kvetmi, ona sa tam hojdá, on príde so šampanským, tam je prsteň, ona to hrkne do seba a zadusí sa, hej? A taký môže byť koniec. Ale aj to je riešenie. Áno. A počul som jeden taký pekný, že sa pýta muž manželky, že počúvaj, prečo si ma ty vlastne vzdala, akože no lebo je s tebou veľká sranda. No ja som si myslel, že ma miluješ. No vidíš, aká je s tebou sranda. Ale ja neviem, či toto sa naozaj stalo, ale páči sa mi to a veľmi kvitujem teda najmä zmysel otca pre humor, lebo ako si ty, Oľa, povedala, že ženy potom túžia po nejakom takom záujme, čo deťom budú, ho vieš, ako mňa tvoj otec požiadal. Túžia potom tie ženy. A tento chlapík mladý napísal na dvere svojej vyvolenej v noci veľkým vezmeš si ma. A keď prišiel domov, tak rozmýšľal, že do frase, že či som to ja na dobré dvere, či som správne, tak nad ránom išiel tak skôr zavčasu, že to radšej zmaže, ale pod tým už vezmeš si ma, pod tým bolo napísané. A ktorú ja mám dve céry, otec. To sa, tak to sa mi to uznávam, že je, má zmysel táto pre humor.